Vážení priatelia, želám vám pekný deň a prepáčte, ale v úvodnej časti dnešného pokračovania seriálu Čo sa nezmestilo na tlačovku vás budú vyrušovať anglické titulky. To preto, aby sa bruselskí socialisti nemuseli namáhať s prekladom toho, čo by som im rád zo Slovenska odkázal. Ako už viete, včera strana európskych socialistov pozastavila Smeru, ale aj Hlasu členstvo. Najskôr vám, kolegovia zo strany európskych socialistov, ďakujem za blahoželania k víťazstvu v slovenských voľbách, ktoré sa akosi niekde po ceste strátili. Skoro všade v Európe dostávajú ľavicové strany na frak, tak na čo sa potešiť z toho, že na Slovensku štvrtýkrát zostavuje vládu slovenská ľavica, ktorá v oblasti budovania sociálneho štátu urobila veci, o ktorých sa v mnohých európskych krajinách ani nesníva. Prečo nás teda strana európskych socialistov trestá za úspech? Poprvé, vraj za náš nepekný vzťah LGBTI. Netuším, čo má strana európskych socialistov na mysli. Možno to, že nemám oblek ušitý z duhovej zástavy a že odmietam chodiť do čela s prievodov homosexuálov, ako ma raz nabádala jedna socialistická europoslankyňa z Holandska. Už to konečne v tom Bruseli, prosím, pochopte. Téma LGBTI nie je pre Slovensko prioritná ľavicová téma. Za 3,5 roka sme sa stali druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únii a máme rozvrátené verejné financie. 3,5 roka ste v Bruseli ignorovali, že v slovenských väzniciach zomierali ľudia, lebo predstavitelia Smeru boli doslova terorizovaní vládnou koalíciou a boli obeťami hrubého zneužívania trestného práva na likvidáciu opozície. Sociálny štát, chudoba, právny štát, toto sú naše priority. V Smere rešpektujeme, že na Slovensku žijú aj gejovia, aj lesby a nikdy sme proti ním negatívne nevystupovali. Nemôžeme ale súhlasiť, aby sa nám už do základných škôl umelo vkrádala rodová ideológia, kde sa už malé deti vedú k tomu, že zmena pohlavia je v podstate prirodzená, jednoduchá, až vítaná vec a že tehotný môže byť aj muž. Ak ste nám pozastavili členstvo preto, že odmietame rodovú ideológiu v školách, som na Smer hrdý. Potom ste nám pozastavili členstvo v raji za proruské postoje a odmietavý postoj k vojenským zásielkám na Ukrajinu. Kolegovia v Bruseli, ak niečo Smer odmietá, je politika jedného jediného správneho názoru. A politika, ktorá nemá s demokraciou nič spoločné. A politika, ktorá je v príkrom rozpore s podstatou demokracie. Už ma unavuje dookola vysvetľovať, že konflikt na Ukrajine nemá vojenské riešenie. Že Európska únia by mala namiesto zásielok zbraní na Ukrajinu predstaviť reálny mierový plán. Že korene vojny na Ukrajine sú v roku 2014, kedy ukrajinskí fašisti vraždili civilistov ruskej národnosti. Smer odsúdil použitie ruskej vojenskej sily. Tak, ako sme to urobili v prípade americkej agresie do Iraku, kde Smer dokonca rozhodol stiahnutí slovenských vojakov. Máte to v tom Bruseli pomýlené. Keď tých, ktorí hovoria o miery, považujete za nebezpečných a tých, čo podporujú vojnu, nosíte na rukách ako mierotvorcov. Ak nás chcete trestať za naše suverénne názory, za to, že máme iný názor a že sa bez reptania nezaraďujeme do radu poslušných, tak som na Smer hrdý. Počas 25 rokov politickej práce, 5 vyhratých parlamentných voľbách, 3 účastiach vo vláde a 4 pripravovanej ste nám nikdy nepomohli. Len ste čakali na príležitosť, aby ste nám mohli posielať škaredé a neodôvodnené odkazy. Tretím dôvodom nášho potrestania namiesto blahoželania je vraj spolupráca so Slovenskou národnou stranou, ktorú v Bruseli označujete za krajnú pravicu. Máte v Bruseli krátku pamäť. Je to tá istá Slovenská národná strana, za ktorou bol Smer v rokoch 2016 až 2020 vo vláde. A to v historickej koalícii so stranou Most Híd, reprezentujúcou maďarskú národnostnú menšinu. A bol to Most Híd, ktorý otvorene priznával, že žiadna vláda v modernej slovenskej histórii nikdy toľko pre zlepšenie postavenia maďarskej národnostnej menšiny neurobila ako práve táto. Ak má byť teda Smer potrestaný za to,
že nechce vytvoriť vládu s bláznami či ideologickými pometencami, ktorých sa v slovenskej politike hemžia desiatky, som na Smer hrdý. Ale tu nejde o argumenty. Ide o trest za to, že máme iný názor. Tak vám teda, priatelia, v Bruseli odkazujem, že pri týchto našich suverénnych názoroch aj zostaneme a nebudeme ich meniť. Neurobili sme nič nedemokratické, či protiprávne, alebo antisociálne. Jediné, čo ste svojim rozhodnutím proti Smeru a Hlasu dosiahli, je to, že ste nakrmili nenávistné slovenské médiá a progresivistické strany, ktoré voľby prehrali. Smer je slovenská sociálna demokracia, nie bruselská. A slovenskou suverénou aj zostane. Tak ju budem viesť a tak budem viesť aj vládu, ak sa nám ju podarí napriek vašim odkazom postaviť. Bude to vláda, ktorá bude robiť reálnu ľavicovú politiku. Pre ľudí, ktorých dôchodky a platy sú len zlomkom z vašich bruselských príjmov. Ak nás za takúto politiku, ktorú Smer robí na Slovensku 25 rokov, mienite stále karhať, nerozumiete reálnemu životu. A úplne na záver, slovenská vláda sa bude zostavovať na základe vôle ľudí na Slovensku a nie v Bruseli. Poďme ale domov na Slovensko. Robím všetko preto, aby vláda vznikla čo najrýchlejšie. Viem, že v politike platí známy Murphyov zákon, že ak sa niečo môže pokaziť, tak sa to pokazí. Najskôr je to pozdrav z Bruselu a teraz očakávam pozdrav aj zo slovenského prezidentského paláca. Pani prezidentka sa nechala počuť, že chce kádrovať mená navrhnutých členov vlády. Bude mať vraj problém, ak niekto z nich je stíhaný. Zvláštne, že nemala problém postaviť sa za stíhaných vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry, ktorí sú podozriví zo zverstiev, ktoré nemajú v modernej slovenskej histórii obdobu. Alebo veselo komunikuje a prijíma rady od právoplatne odsúdeného špeciálneho prokurátora Lipšica. Teda stíhaný, na ktorého sa vzťahuje prezumcia neviny, ten nie. Ale právoplatne odsúdený, ten áno. Pomýlené ako v tom Bruseli. Pani prezidentka chce vraj hovoriť o odbornosti. V poriadku. Nebola to ale ona, ktorá vymenovala za predsedu vlády Matoviča, ktorý ukradol vysokoškolský titul, alebo Remišovú jednotku neschopnosti? Tomu sa hovorí dvojaký kilometer, nie dvojaký meter. Ozaj, aká je predstava pani prezidentky napríklad na ministra zahraničných vecí? Že bude vedieť po anglicky? Opakovať ako papagáj, čo si želajú Spojené štáty a Brusel? A že neurobi hanbu na slávnostnej večeri, ak divine si nedá pohár bieleho, ale červeného vína? Nuž, ja mám o ministrovi zahraničných vecí úplne inú predstavu. Potrebujeme šťuku, ktorá možno aj nekonvenčným spôsobom popreháňa starých kaporov v rybníku slovenskej diplomácie, rybníku, ktorý sa tvári, že je nedotknutelný a určený len pre elity typu Káčera, Korčoka či Demeša a spol. Prekonali sme aj iné prekážky, prekonáme aj vysoko pravdepodobné komplikácie prichádzajúce z paláca. Držte mi palce, aby som vám skoro mohol predstaviť vymenovanú vládu zloženú z nominantov Smeru, Hlasu a Slovenskej národnej strany. Pričom nominácie demokratických zvolených strán plne rešpektujem a nekádrujem ich. Inak by žiadna koalícia nemohla vzniknúť. Vážení priatelia, spomínal som trestné stíhania. V stredu, keď bol v Poprade odsúdený za daňové podvody bývalý prezident Kiska, som na to nereagoval. Inak znie to hrozne, pravda? Bývalý slovenský prezident Kiska odsúdený za daňové podvody. Mohol som reagovať hneď, lebo spotený pán Kiska stále vykrikuje, že som si toto jeho odsúdenie objednal. Nevšimol si asi, že od roku 2020 som bol Matovičovou políciou a Lipšicovou prokurátorov nahánený ako zdutá ovca a na konanie politicky sfanatizovaných orgánov činných trestnom konaní som mal asi taký vplyv ako prelet vinnej mušky na zemskú gravitáciu. Mohol som reagovať aj preto, lebo pán Kiska spáchal vážne daňové podvody v súvislosti s prezidentskou kampaňou v roku 2014, keď ma porazil. Tak aká to bola férová kampaň, keď pri jej financovaní podvádzal? Dnes to už je jedno. Jedno ale nie je, ako slovenské médiá Kisku chránili, ako odmietali o jeho podvodoch písať, hoci o nich vedeli, ako ho chránia ešte aj teraz po prvostupňovom odsúdení.
Vraj to nie je voči nemu spravodlivé. A prečo? Lebo je proti Smeru? Lebo je proti Ficovi? Lebo podporuje Šimečku, Sulíka a im podobných? Ja neželám nikomu basu natvrdo, ani Kiskovi. Ale odsúdenie bývalého prezidenta za 100 000 daňové podvody je strašná hanba. Medzinárodná hanba. Najmä ak tieto podvody páchal v prezidentskej kampani. A je to strašná hanba pre médiá, pre mimovládne organizácie, pre zahraničie, ktoré tak nekriticky podporovalo Kisku za prezidenta. Urobili prezidenta z neznámeho človeka. Stačilo, že o ňom vedeli, že bude poslúchať, čo aj poslúchal, na slovo. Po Kiskovi prišla do prezidentského paláca ďalšia neznáma, ale poslušná žena, ktorá podobne ako Kiska nebude druhýkrát kandidovať, lebo by už nevyhrala. Urobme prosím všetko, vážení priatelia, aby v prezidentských voľbách, ktoré budú na jar budúceho roku, bol za hlavu štátu zvolený suverénny človek, ktorý má rád Slovensko a ktorý Slovensku rozumie. Vážení priatelia, nenechajme si vziať dobrý pocit z dobrého volebného výsledku. Je náš spoločný. Väčšina Slovenska odmietla menšinovú, progresivistickú a liberálnu ponuku Šimečku a Sulíka. Ponuku, ktorú vymysleli tzv. Mienkotvorné médiá a mimovládne organizácie, ktoré si progresívne Slovensko v podstate vytvorili ako svoj politický nástroj. Z ich reakcií vyplýva, že sme si volebné víťazstvo ukradli, že je nespravodlivé a že by sme ho mali odovzdať porazenému Šimečkovi, ktorý stále pôsobí ako vyplašená laň. Nesmú nás vylákať ani vyhrážky, ktoré sa na nás valia zo všetkých strán. Ešte ani len vláda nie je vytvorená a už všetci v médiách píšu, ako nám pôjdu po krku, hoci netušia, čo máme pripravené. Strany novej vládnej koalície čaká peklo od prvej minúty, ako sa ujmu moci. Nielen mediálne a politické, ale aj skutočné peklo v podobe rozvráteného štátu. A na veľké diery veľké záplaty. Mám rád slovenské príslovia, tak jedno zopakujem. Ak do pekla, priatelia, tak na poriadne veľkom bielom koni. Ak tu niekto vo voľbách ukradol, tak je to šašo na záver Igor Matovič, ktorý ešte aj Rómov oklamal a to už je čo povedať. Všetci ho volili ako o dušu a bez tejto rómskej údierky by Olano nebolo v parlamente. Matovič nasľuboval Rómom všetko. Od bytov, sociálnych dávok, fiatiek až po 500 eur ako odmenu za jeho voľbu. A Rómovia si dnes akurát tak môžu oblízať laby a pozerať v televízii, ako ich poslanec Matovič vystrája v slovenskej politike. A ten istý Matovič pri najbližších voľbách nebude váhať, opäť korupčne obíde osady a znovu im niečo slúbi, lebo my určite nebudeme rozdávať zadarmo nikomu, kto si myslí, že má len práva a nie povinnosti. Matovič sa totiž učí od Rómov fígle. Môj dobrý priateľ má nádherný príbeh, ktorý presne sedí na Matoviča. Za môjim priateľom došiel spolupčan z osady a spýtal sa ho, či mu nepožičia 100 eur. Môj priateľ mu odpovedal, že ale veď ja som ti už 100 eur raz požičal a ešte ani tie si mi nevrátil a už pýtaš ďalšiu 100. Na tom osadník dal rómsku múdrosť. Vieš, Mirík, ja som si myslel, že ti dobre padne, keď ti naraz vrátim 200 eur. No presne ako Matovič. Nebude vám, milí Rómovia, lepšie, keď vám po nedoručených 500 eur Matovič slúbi 1000 eur? Pekný večer, priatelia.